Holik, ja chcela by som vám povedať úprimnú sústrasť. Zdenka mi chýba rovnako ako vám. To sotva. Je mi to strašne ľúto, naozaj. Aj mne je to ľúto. Veľmi. Že ťa moja dcera vôbec stretla. Ujo, Holik, prosím. Keby nebolo teba, tak ešte mám dceru. Chápeš? To kvôli tebe išla na Zuzku. Keby nebolo teba, tak ešte mám dceru. Chápeš to? To ty si mala zdochnúť v tom aute. Ty si tam mala byť, nie ona. Ty si zabila moju dceru. Áno, a možno, že aj moju ženu. Ty vrahyňa, zabijem ťa, počuješ? Ja ťa zabijem, počuješ? Stačilo, pokoj. Adam, čo to má byť? Upokojte sa, dobre? Ste v poriadku, neublížil vám? Nie. Všetko v poriadku. Doktor, zároveň. Pani Holiková kolabuje. Čože?